Prišiel som pozrieť rozostávaný dom, nový projekt, tak uvidíme, koľko sa stihne tento rok vytiahnuť. Že tu je použitá tá kryštalická hydroizolácia, kde sme sa vyhli klasickému spôsobu hydroizolovania. Pevne verím, že to bude fungovať. Tento materiál, taký Aquafin od Schomburgu. Toto je podkladný betón pod základovú dosku. Tuto už je samotná základová doska a steny sú tak trošku stlačené, aj preto, aby sme mali o čo oprieť toto debnenie. V tomto prípade je to asi 15 cm, tam vpredu sa mi zdalo, že to bolo až 30 cm.